Ahojte, vítajte pri premiérovom podcaste Národnej asociácie horských vodcov Slovenskej republiky. Dnes v zložení predseda asociácie Jozef Janiga. Ahoj. A Peťo Tomko, bývalý predseda, tiež horský vodca. Ahoj. A viac ako 150 rokov má horské vodcovstvo vo Vysokých Tatrách, takže nechcem povedať, že priestor možno na bilancovanie, ale možno na predstavenie horského vodcovstva ako takého. Aby bolo každému jasné, že horskí vodcovia nespadli z neba, ale majú už nejakú históriu a niečo za sebou. A čo všetko, obrazne povedané, im prešlo rukami, alebo pričom všetkom stáli, tak o tom budeme hovoriť aj v tomto dnešnom premiérovom podcaste. Tak neviem, od koho začneme, možno od služobne staršieho, Jozef, ak dovolíš. Peťo, pamätám si jednu krásnu situáciu zo Smokovca, bol to Sviatok horských vodcov, taký ten tradičný sprievod, kde si bol nádherne oblečený v takom historickom oblečení. Povedz, čo je to vlastne za slávnosť a aká je dôležitá pre možno život toho horského vodcu ako takého? Sviatok horských vodcov pre horského vodcu je prihlásenie sa k svojej komunite, k svojim tradíciám, ktoré už tu, ako si spomínal, majú 152-ročnú tradíciu. Horské vodcovstvo ako také, ináč bolo už aj skôr, len to bolo chaotické, neorganizované. A ako bol zbudovaný starý Smokovec a začali prúdiť tí turisti, ktorí sa ešte vo väčšom množstve hlásili do tých hôr po vybudovaní Košicko-Bohumínskej trate, tak vznikla potreba podchytiť túto skupinu ľudí, ktorí doprevádzali týchto ľudí. A vlastne veľkým impulzom pre organizovanie tých vodcov a podpory turizmu bolo vznik Karpatsko-uhorského spolku, ktorý prijal svoje stanovy prvé v roku 1873, vidíš, ten vek sa pripisuje. No a vlastne o rok neskôr už boli prijaté prvé vodcovské stanovy, kedy už sa, dá sa povedať, organizovaná vodcovská činnosť podchytila normálne svojim štatútom, svojimi stanovami, stanovil sa ceník. A v nejakých týchto tradíciách pokračujeme samozrejme už nie za tie groše, ktoré tam boli, už máme eura a pevne verím, že vodcovská činnosť bude pokračovať aj do budúcna. Jozef, ty si bol dlhé roky horským záchranárom, si aj horským vodcom. Čo bolo skôr? Tak asi najskôr som bol horolezec. Čiže asi tam som niekde začal ešte dávno, niekedy s otcom, ale rozhodne bolo skôr horská záchrana. Aj kvôli tomu, že v podstate ma k tomu viedol otec, čo je asi logické. A vlastne popri práci horského záchranára som sa stretával s touto komunitou aj vodcami, aj s vodcovskou činnosťou. Veľa som liezol s Vladom Tatárkom, s Jarom Michalkom, čiže s rôznymi ľuďmi, ktorí boli, alebo aj sú ešte špičkoví vodcovia. A tým pádom som sa prihlásil do kurzu horských vodcov. Som nejakým spôsobom uspel. Teraz to bolo nejakých 26 rokov toho vodenia. Ale to, čo je podstatné, je, že nie je aj tak ani, čo bolo skôr, či vodcovstvo alebo záchranárčina. Je to stále jeden priestor. Tí ľudia z hôr sú stále jedna komunita. Samozrejme patria tam aj nosiči, rôzni horolezci, turisti, čiže tá skupina ľudí je naozaj obrovská a nedá sa, alebo asi by to aj nebolo dobre, keby sme ich tak striktne odstrihli, že toto sú len záchranári, toto sú len vodcovia. Aj keď tie povolania sú odlišné, o tom potom, ale tí ľudia sú stále rovnakí. To horské vodcovstvo je tu teda už pekných pár rokov, ako si povedal, je súčasťou tej komunity. A na to, aby sa človek stal horským vodcom, potrebuje mať buď možno niekde v génoch niečo od rodičov, alebo potom samozrejme asi tú vášeň pre tie hory. Povedzme si, akým spôsobom sa môže na Slovensku človek stať legálnym horským vodcom s tým odznakom medzinárodnej organizácie, do ktorej nás prijali, myslím si, po zmene režimu a viem, že veľkú úlohu v tom zohral Pálko Rajtár. Tak čo sa týka, v prvom rade sú tam veľmi prísne kritériá, čo sa týka prijímaceho konania. Na to, aby sa človek prihlásil, musí mať absolvovaný určitý počet výstupov.
nadmorskej výške nad 2000 metrov, čiže tie výstupy, samozrejme sú tam niektoré aj napríklad z pohoria Tatier, ale mnohé z nich musia byť absolvované v zahraničí, v Alpách, na ľadovci, na snehu, na lyžiach, v ľade, čiže ten rozsah je strašne široký a ten počet výstupov, aj čo sa týka dĺžky tých výstupov, je naozaj veľmi veľký a je ťažké ho absolvovať. Možno práve preto nevstupujú do kurzov úplne mladí ľudia, lebo na to, aby si absolvoval všetky tie podmienky na vstup, tak človek musí byť vyzretý a hlavne musí mať niečo odlezené. Nie je také jednoduché. To je jedna vec. Potom samozrejme začína celý proces, ten trvá od 3 do 4 rokov. Je to forma viacerých kurzov s rôznymi zameriavaniami. Približne 2/3 kurzov sú všetko vedené v zahraničí, práve kvôli tomu, že tým, že sme sa dostali do medzinárodnej organizácie, alebo sme súčasťou medzinárodnej organizácie UAGM, tak môžeme vodiť v podstate kdekoľvek vo svete. Toto povolanie je jedno z 5 profesí, ktoré je uznané cez Európsky profesný preukaz, čiže nám v podstate sú také otvorené dvere do Európskej únie, ale je akceptované aj na celom svete. No a vlastne vrátim sa k tým kurzistom a po absolvovaní všetkých kurzov, samozrejme úspešným absolvovaním, tak sa vlastne človek stáva horským vodcom s možnosťou vodiť či už na území Slovenskej republiky alebo kdekoľvek v Európe alebo svete. Keď je človek na lane s niekým, lezie ako horolezec, tak OK, sú to dvaja, ktorí, predpokladám, sa poznajú, vedia, s kým sa navezujú na to lano. Situácia, kedy dostane horský vodca za úlohu úplne neznámeho človeka zobrať na lano a zobrať na nejakú náročnejšiu túru, to je asi trošku iná káva. Peťo, ty si pamätáš svoju úplne prvú túru so svojou skupinou ako horský vodca? Pamätám si a musím povedať, že tak ako sa mi potili ruky, keď som bol na skúške na škole, tak sa mi potili aj vtedy, lebo teóriou človek je nabitý, avšak predsa len prax len začínala a všetky tie veci, ktoré človek sa naučil, začal overovať v praxi. Jedna komunikácia s tými ľuďmi, od uvítania, predstavenia, vysvetlenia výstroje, čo si budeme ako obliekať, popis trasy. A za tie roky potom postupne človek sa naučil okrem toho aj spoznávať tých ľudí. Už na takých detailoch, ako kráčajú po tom chodníku, ako človek dokázal postupom času odhadnúť aj ich strach tých ľudí. A to je veľmi dôležité, aby vedel potom, ako s tými ľuďmi ďalej pracovať. Hej? Lebo za tie roky som sa stretol aj s ľuďmi, ktorých som musel povzbudiť, ale aj ubrzdiť trošku. Takže to ozaj by som povedal, trošku musel sa nadštudovať aj také trošku internej psychológie, aby človek poznal tých ľudí. Lebo ja mám také jedno pravidlo, v podstate, keď idem s ľuďmi. Keď ľudia chcú sa rozprávať, tak sa rozprávame. Ale keď chcú vnímať a užiť si tú estetiku a ticho tej prírody, tak ozaj do toho výstupu vstupujem minimálne s tým, že ich len na niečo upozorním, čo oni nezbadali, alebo upozorním ich na nebezpečie, ktoré ich môže čakať, alebo kde má dať ruku, alebo kde dať nohu. Ale vyslovene to už som sa naučil odhadnúť, čo tí ľudia asi chcú. Jozef, tvoj prvý zážitok? Asi sa ti už až tie ruky až tak veľmi nepotili, alebo? No, práve, že by sa čudoval, ale áno. Ale ja si nepamätám na svojich prvých klientov, budem úprimne, neraz si vymýšľam, takže poviem tak, ako to je. Ja skôr som mal poprvé trému pred klientmi. Je to predsa len, bol som relatívne mladý a prídu neznámi ľudia, ktorým v úzovke mám šefovať, alebo mám sa o nich starať. Druhá vec, ktorá je pri vodcovstve, je taká, ktorá, veď predtým som relatívne veľa liezol, ktorá má tak... A hlavne na horskej službe sme boli vždycky v tíme, čiže to bola tímová práca, tak zrazu človek zistí, že nemá vedľa seba parťáka, spolulesca, ale je úplne sám. Je na celú problematiku úplne sám. Musí sa postarať nielen o seba, ale hlavne o tých ľudí. Ešte sa musí tváriť aj nadšene. A hlavne dať tým ľuďom zážitok, zdieľať niektoré krásy, ktoré iba máš navnímané ty, lebo každý má niektoré také svoje nuancy v tých horách. A samozrejme bezpečne ich doniesť dole. Takže, alebo nie doniesť, ale zviesť.
Čiže skôr som mal veľkú trému a strach z tej zodpovednosti, čo ma čaká. Ale tým, že pamätám si, že bolo pekné počasie, nič sa nestalo, ľudia boli spokojní a to je asi taký najlepší feedback, ktorý človek môže dostať, keď dole ľudia sú šťastní, môžeme ísť spolu na kávu na Sliesky dom alebo kdekoľvek inde. A vlastne to je to, čo nás vnútorne uspokojuje. Keď sa bavíme o tom, aká bola možno tá prvá túra, aká bola tá spätná väzba, hovoril si o tom, že niekedy je dobre byť ticho, lebo ľudia vnímajú tú krásu okolo. Ale naopak, ak chcú vedieť, musia horskí vodcovia, poviem príklad, mať naštudované alebo mať aj nejaké také väčšie znalosti toho prostredia, v ktorom sa pohybujú, tak, aby mohli zodpovedne, zaujímavo porozprávať na tej túre o tom mieste, kde sa nachádzajú, čo všetko sa tam udialo a tak ďalej a tak ďalej. Je to súčasť prípravy na to horské vodcovstvo? Nejaké detailné znalectvo toho priestoru, tých hôr, pohorí? No samozrejme, že človek musí sa na tú túru pripraviť, na tie nuancy, lebo človek môže dostať od klientov aj otázku, včera tu sa niečo stalo a nevieš o tom nič, tak človek musí jednak v tej sezóne jednak mať naštudovanú tú históriu a aj vnímať to dianie v tej sezóne, čo sa deje okolo, jednak aby človek, alebo ten horský vodca, aby vedel, aké sú tam aj podmienky v tej stene, v dolinách a jednak, aby vedel tým ľuďom aj vysvetliť, lebo on sa môže spýtať a toto je, čo je za kvetinka? Hej? Alebo sa povie, aha, tam sa niečo šuchlo. A ty nemôžeš povedať, že... Medveď, lebo medveďa by som aj ja zbadal, ale môžeš povedať, to tam zmizol svišť, hej? Lebo svišť patrí do tohoto prostredia. Čiže v podstate ten človek sa musí pripraviť na to a musí aj poznať ten miestopis, lebo tí ľudia sa radi okrem toho, že v akej nadmorskej výške sme, pýtajú aj, čo vidíme. Hej? Alebo kde, aký je vrchol. Takže tá príprava je veľmi dôležitá a hlavne je veľmi dôležitá, keď ideme na vrcholy, ktoré nevodíme tak často. Hej? Sú vrcholy, kde ide človek raz za čas, keď si zobere, tí klienti si ho vyžiadajú a že chceli by ísť niekde na vrchol. Si spomínam na svoj prvý výstup na Signál Kupe, kde sme boli, tam je najvyššie položená chata a pokazilo sa počasie, začalo fúkať, hmla, snežiť a ja si hovorím, tak musím vypadnúť s tými miestnymi horskými vodcami, aby som sa vedel vrátiť. Musím povedať sa priznať, že po 5 minútach som počul len štrngot karabín a po ďalších 5 minútach už len vietor a sneh a hmlu. A musel som sa z toho vynájsť, takže tá príprava je veľmi dôležitá pre toho horského vodcu a zvlášť, keď ide do oblastí, ktoré nie sú jeho domovskou krajinou. Jozef, znamená to teda, že tak ako učiteľ sa pripravuje na jednotlivé hodiny, má svoje prípravy, tak platí to isté teda aj pre horských vodcov? Určite áno, akurát s tým rozdielom, že učiteľ presne vie už deň dopredu, možno aj dlhšie, do akej triedy pôjde a akou vedomosťou disponujú tí žiaci. My to nevieme. My sa mnohokrát to dozvieme v deň výstupu alebo tesne deň predtým. Takže musíme byť naozaj nabrifovaní v širokej škále vedomostí rôznych. Je rozdiel, keď prídu napríklad niektorí starší turisti, ktorí boli opakovane niekde, poznajú zážitkové horské výstupy a vyslovene ich zaujímajú napríklad história, niektoré detaily, kde kto bol, čo bol prvý, kde napríklad sa niečo ťažilo a tak ďalej. Potom zase máme niektorých mladých návštevníkov, ktorí chcú byť veľmi rýchli, chcú si sledovať tepy, pýtajú sa, aké energetické nápoje alebo aké jedlo majú jesť. Čiže proste ten záber je tak široký a ak ten horský vodca nechce sám pred sebou ostať, tak to poviem, hlupákom, tak nič inému neostáva, iba sa vzdelávať. Aj s proteínom v ruksaku potom. A veľmi jednoduchá otázka. Hovoríme, že chodia rôzne typy klientov. Chodia určite takí, ktorí vedia, kam chcú ísť. Prídu, povedia, tak a teraz chcem ísť na Mnícha. V živote ste ho nevideli, v živote ste ho nepočuli, veríte len tomu, čo vám povie. To znamená, že prechodil som Tatry zľava doprava, z hora dole, čiže Mnícha dám ľavou zadnou.
ak kráčate už k tomu miestu, k tomu mníchovi a niečo sa vám nezdá a je vám jasné, že asi vám nepovedal úplnú pravdu, ste pripravení ho, poviem príklad, nehovorím, že odhovoriť, ale navrhnúť mu nejakú inú alternatívu? Stalo sa vám niekedy niečo také, že ste museli zmeniť plány, lebo ste zistili, že tá realita oproti tomu deklarovanému bola niekde úplne inde? Poviem to tak, v podstate skoro vždycky ten výstup začína. Ten horský vodca je naučený chodiť určitým tempom. Nie je to žiadne pretekárske tempo, ale to je tempo, ktoré by mal zvládnuť každý bežný turista. A počas len približovania k tomu samotnému kopcu už človek vníma, ako ide ten človek. Ako kráča. Vodil som takých Holandianov, kde po obyčajnom chodníku vlastne pri každom kroku, ako vstúpili na ten kameň, sa im noha triasla ako čerstvo narodenému kozliatku. Tak som hneď vedel, že táto skupina nejaký veľký úspech neurobíme ako výstup. Skôr tam som pochopil, že ide o spoločenskú akciu. Nakoniec sme skončili na chate pod rysmi, vypili sme 2 fľaše vína, na počudovanie celej chaty zaspievali krásne pesničky po holandsky a výlet sa skončil. Takže v podstate áno, ten horský vodca musí si všímať toho klienta a horský vodca si musí uvedomiť, že je tam kvôli tým ľuďom. To si uvedomuje každý horský vodca a preto tých ľudí sleduje kvôli viacerým veciam. Prvá vec, či ten klient na tú túru je zdatný, ako si sa pýtal. A potom ďalšia vec, či ten človek, ktorý mi hovoril aj o svojom zdravotnom stave, svoju úprimnosť, že či je v poriadku a tak. A to sú veci, ktoré človek sa dozvedá hlavne na tom začiatku počas tej túry. Keď kráčame a zrazu vidím, že zaostáva, tak sa spýtam, a čo, dneska vám to nejde nejako, čo? Bola veselá noc, alebo veselý večer a už tá debata ide, také nenásilné, jemné spovedanie. Mal som takú rodinku ako sestra a vlastne ona bola ešte s manželkom, tá jedna. Pani nakoniec vysvetlo, silou mocou som videl, že tá pani nejde. Až potom neskôr z nich vyšlo, že ona pred 2 týždňami skončila chemoterapiu, ale chcela dopriať tej svojej sestre výstup na ten gerlach. A nakoniec najprv to bolo ťažké pochopiť, ale po absolvovaní tá sestra zostala dole a po absolvovaní toho výstupu mi ďakovala, že som tak rozhodol. Že som ju nevyťahol hore, kde ten návrat už by bol o mnoho komplikovanejší. Čiže tá úprimnosť medzi tým klientom a tým vodcom musí byť na úvod jasná a ten horský vodca musí toho klienta sledovať, ako ide, ako sa správa. Keď počas prvej polhodiny 3-krát musíte zastať, aby sa ten klient napil vody, to je veľmi zlý signál pre ďalší priebeh. Jozef, chceš k tomu niečo doplniť? Nejakú vlastnú skúsenosť? 2 veci vám poviem. Môj ranný strašiak, rád na neho spomínam. Je tu ďalší prípad, keď som dostal túru z agentúry. Človek ešte ide v lanovke a teraz sa pýtam, ako aj Peter povedal, že aký je zdravotný stav. Tak zistím, že mal bypass pred nejakým pol rokom, tak si hovorím, dobre, keď vás si doktori pustili, je to fajn. Sa pýtam na tabletky, lieky, či niečo užíva, neužíva. Tak si hovorím, dobre, pôjdeme radšej pomaly, na tepy, proste aby sme to nejakým spôsobom neprešvihli. Potom začneme kráčať, tak sa dozviem, že minulý rok mal zlomené predkolenie a mal problém s kotníkom ešte stále, že aby som nebol tak veľmi rýchly. A naozaj tam prichádza poprvé to, čo povedal aj Peter, je tam intimita medzi vodcom a tým klientom. Ja rád hovorím o tom, že nikde inde sa ľudia tak rýchlo neotvoria ako v horách, keď sú k sebe úprimní. A na druhej strane potom je tam tá zodpovednosť, kde ak je to naozaj zlé, alebo nie sú vhodné podmienky, aby sme tam boli nejakým spôsobom dlhšie, tak naozaj vysvetliť, že buď sa vrátiť, alebo dať inú alternatívu, dať nejaký iný vrchol, lebo mnohokrát ide o to, že ľudia chcú mať ten zážitok z toho nejakého bodu. A proste spestriť ten deň taký, aby ten zážitok mali, aj keď nedosiahli pôvodný cieľ, ale dali sme nejaký iný cieľ, ale zážitok majú krásne strávený deň, hlavne sú zdraví, živí, život ide ďalej. Veď môžu sa vrátiť za rok, za 2 na trénu a môžeme sa vrátiť, lebo aj takých klientov som mal. To chcem povedať, kde som mal veľmi veľkého chlapa, cez 2,10 m, veľký.
a sme šli konkrétne na Gerlach a sme to pod Štrbínou sme to museli otočiť, lebo nešlo ani dobré počasie a do Štrbiny sme šli skoro 5 hodín, čo bolo strašne veľa. Keď sme šli dole, ja si dodnes na to pamätám, každý krok, keď urobil smerom dole, on nedokázal svoju váhu udržať na tej jednej nohe, či mi prepadával dopredu, stále ho trebalo posadiť, čiže fakt sme sa narobili. Ale chlapec prišiel za 2 roky a ten Gerlach sme dali. A to je to, čo je na tom krásne, že sme dokázali motivovať toho človeka. Keď išli ešte aj okolo vodcovia, tak povzbudzovali, že ideš, daj. Proste bolo to pekné. Pamätám si, prepáč, iba jedna myšlienka. Pred časom bol na festivale horských filmov v Poprade Peter Habeler. A pred takou veľkou sálou, plnou ľudí, ktorí počúvali, tak keď sa ho pýtali na nejakú jednu dobrú radu, ktorú by dal tým, ktorí chodia radi do hôr, tak povedal, že pamätajte si, nie je hanba vrátiť sa a ísť si to užiť ešte raz, lebo tie hory nikam neodídu. Ale je dôležité byť, aby ste sa mohli vrátiť. Takže to som teraz tak parafrázoval, ale je to presne to, čo vlastne hovoríte. Peter? Ja som chcel ešte zareagovať, keď hovoril o tom bypasse, tak som mal klienta, ktorý takisto povedal, že je chorý na srdce a potom hovoril, ale nemusíte sa báť, tento druhý pán je môj doktor. Tak aj takéto príbehy píšu klienti alebo aj horskí vodcovia spolu s nimi. A na začiatku som hovoril, že je to viac ako 150 rokov, čo existujú horskí vodcovia vo Vysokých Tatrách. Ako sa za tých 150 rokov zmenilo to horské vodcovstvo? Je tam nejaká zásadná zmena? Ako nebavme sa o technických detailoch, že máme teraz telefón, ktorý nám udá presnú polohu. Hej, to beriem ako si automaticky, ale zmenilo sa niečo na tej úlohe vodca versus klient, alebo na tých ich, nechcem povedať, povinnostiach, ale tom, čo je potrebné na to, aby tá túra dopadla dobre? To, čo bolo na to potrebné pred 150 rokmi a to, čo je potrebné dnes, je to rovná sa? Tak skúsim ja. Najskôr úsmevne. Vodcovia už nemusia nosiť jedlo a veci pre klienta. Ani víno. Ani víno, ako to niekedy bolo povinné pre vodcu. A to je škoda? Ako pre koho, veď preto hovorím úsmevne. Na druhej strane, to, čo určite ostalo, tak zážitok, dobrodružstvo, snaha dosiahnuť nejaký vrchol. To sa určite nezmenilo. To, čo sa určite zmenilo, je to, že v minulosti ten vodca, napriek tomu, že aj chodili do horolezeckých terénov, tá klientela nebola taká, tak športovo ladená, ako je dnes. Mm-hmm. Dneska máme ľudí, ktorí chcú ísť aj ťažké výstupy, horolezecké výstupy. Niekedy sa v zime napríklad skoro vôbec nechodilo. Dneska zima je vyhľadávaná. Uvidíme, dokedy bude sneh. Ale v tomto smere sa to určite zmenilo. Čo sa týka prístupu vodca-klient, tak určite sa takisto zmenil. Napriek tomu stále, že je to na komerčnom princípe, to je fakt. Na druhej strane niekedy vodcovia v minulosti pochádzali skôr z chudobnejších vrstiev, pričom tá klientela boli väčšinou tí bohatší ľudia. Dneska si myslím, že ten vzťah klient a vodca je viac menej na rovnakej úrovni. Tým pádom sa ale otvára aj väčší priestor práve na tú intimitu, to, čo som spomínal, aj na to, že ľudia povedia vodcovi aj to, čo by možno niektorí ani manželke nepovedali. Takže toto vnímam ako veľký krok dopredu. Peťo, chcel si niečo doplniť? Ja len môžem s Jozefom plne súhlasiť. Mal som klienta, kde na túre som sa zrazu cítil ako v spovednici, kde on mi vyrozprával celý svoj život, celé svoje životné prúsery, kde s kým sa pobil, koľko sa opil. A môžem povedať, tak sme si s tým človekom sadli po tej túre, že sme absolvovali ďalšie túry a nechcem povedať, že tie hory ho zmenili, ale ozaj prestal piť. Neviem v ostatných oblastiach, ako sa zlepšil, ale začal liesť ten človek. A veľa razy sa mi stalo, že zrazu mi zavolá, on je Čech, mi zavolá a hovorím, Peter, tak som tu pod Grossglocknerom a ideme liesť toto a toto. A co myslíš, počasí je také, podívej sa mi, aké je počasí.
Co na to řekneš? A my teraz takto komunikujeme, on mi poďakuje a dá sa povedať, skoro raz do roka príde tu na Slovensko a urobíme si nejakú túru a keď nie, tak aspoň spolu zajdeme na večeru a on ide s tými svojimi mladými kuriatkami, horolezcami, ktorých už on naverboval k sebe, sa stretneme a podebatujeme. Takže ako tá intimita, ktorá vzniká alebo sa vytvára medzi klientom a tým horským vodcom, nie je to pravidlo. Ale často sa stáva a niektoré, by som povedal, vzťahy medzi tým klientom a vodcom trvajú aj viac ako 10 rokov. Myslím si, že lepšiu bodku na úvod nášho premiérového podcastu Národnej asociácie horských vodcov Slovenskej republiky sme si nemohli ani želať. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Využite čas uzávery, ktorá platí vo Vysokých Tatrách na to, aby ste sa, ako sa hovorí, udržali v čo najlepšej kondícii, aby ste potom odkedy? Od 1. júna. Od 1. júna mohli vyraziť na kopce aj so svojimi klientmi a sprostredkovať im tie najkrajšie zážitky, kvôli ktorým, predpokladám, do Tatier chodia. Takže ďakujem Jozefovi Janigovi, ďakujem Peťovi Tomkovi. No a ak sa vám páčilo, tak nám napíšte do komentára nejaký pekný odkaz a rovnako tak možno aj témy, ktoré by vás zaujímali a ktoré by ste chceli práve z toho prostredia horských vodcov rozobrať spolu s nami, možno už najbližšie. Ďakujeme, ahojte. Ahoj. Ďakujeme, ahoj.